alebo pri každej výmene začneš tým, že si otvoríš kápotu. Vyhodíš si stierače, jeden šrob, druhý šrob a popovoluješ si 3 šroby na miskách, ideme meniť tlmiče. Keď máš jemný trik, hodíš sem na tú časť, kde sa láme, si zatlačíš a tu ti pekne zachodí a môžeš si ho vybrať. Keď to máš zhodené, ten plastiček stierače, tak tieto 3 šrobiky si povolíš na uložení na jednej strane, na druhej strane a z auto môžeš ísť hore. Viem, že si povolíš aj tieto matice, ešte predtým, ak si to podvihneš, aby si nemal problém. Tlmič budeš potrebovať dostať von z tehlice, kde ťa bude držať jeden šrob a stabilizačka. My to však kombinujeme s výmenou kotúčov a platničiek. To znamená, že staré kotúče idú dole, držiaky strmenia idú dole, platničky idú von. Pri strmení začneš tým, že si povolíš tieto 2 šroby. Určite sa stretneš s tým, že keď povolíš tento šrob na vodítku, tak sa ti predača aj celé vodítko, preto si to zaistíš kľúčom. Keď si prípadný výstražný kontakt, tak ho tvoje auto má na opotrebenie brzdových platničiek. Si ho môžeš takto podpačiť. V normálnych okolností si tento strmienok vešiam buď háčikom alebo binderkou tú ostrunu, ale tým, že teraz idú dole tlmiče, tak to nie je možné. Tak som si ho zavesil o rameno, môžeš tak spraviť aj ty. Potom pokračuješ tak, že tu na týchto sú 2 šrobiky na tomto držiaku strmenia. Tie si zdemontuješ, ja už jeden dolný mám. Tie si zdemontuješ a vyberieš si držiak. Potom si povolíš túto skrutku na kotúči, zaisťoval si ho, vyberieš si kotúč. Si vyčistíš túto nábojku. Vždycky pri tlmičoch zhádzujem aj tento krycí plech, aby sa náhodou nepoškodil, neohol a potom by to šuchtalo o kotúč. No, si dáš stabík dole. Riadenie, spodný čap si kúpneš odpom, od seba všetko rozdieláš. To čap riadenie, keď dobre mrkneš tu po tej tehlici kladivom, ako ja tu, tak ten čap pekne sám od seba sa vypýta von. Keby máš tlmičík dole, začneš tým, že si povolíš tento šrobiček, alebo teda túto matičku si povolíš a rozhýbeš si riadne túto skrutku. Potom si sem narazíš nejaký majzliček, aby si to pekne roztiahol, takto sa ti to otvorí a tlmič krásne z tehlice vyberieš. Keď to máš takto rozdelené, nezabudneš si očistiť túto časť vnútornú tehlice nejakým kartáčom alebo Scotch-Brightom alebo šmidlom to môžeš zobrať a namastíš to. Tieto dosadacie plochy si riadne vyvládniš kartáčom a keď tak to môžeš prejsť ešte aj pilníkom, až by tam boli veľké nánosy hrdze. Dáš si sťahováčik, stiahneš si pružinu, aby si tu mal nejakú volu a potom zavoláš Dominika a tento povolí. Uloženie doraz a prachovku. Potom to všetko pleskneš naspäť a utiahneš to. Máš prestrojené so strunou, tak to môžeš povoliť. Všetko si to znútra vymastíš, tlmičík, a sa roztiahneš a môžeš ho tam napasovať. Dbaj na to, aby si ho dorazil až po koniec a potom si pekne pritiahni túto skrutku. Zobni si troška aj sem vazelinky na tie šroby spodné. Potom si sám sebe poďakuješ. Keď máš naspäť zavesené, ak si tieto 3 šroby môžeš pouťahovať, ja som to dal na 25 Nm. Keď to máš, tak ponádvieš čapy, spodný čap riadenia si nahodíš. Tiež si to namastí predtým. Zabudni tam dať naspäť pliešky. Na také AT kotúčiky, keď chceš, aby to vydržalo aspoň nejaký čas a dobre to brzdilo. Potom keď si nahodíš kotúčik, tak si nahodíš naspäť tento držiak, vymastíš to, nemusíš tam dávať zbytočne veľa vazeliny, aby tie platničky pekne chodili. Nahodíš si vodítko, môžeš dať nové tak ako my, nezabudni, že toto vodítko s gumičkou ide vždy
sem nahor. Ak by si chcel vedieť, prečo tam ide, tak to naozaj neviem. Najkonejšie platničky sú vždycky smerové, tak nezabudni si šipku utočiť v smere otáčania. Potom na Fireom si to všetko pozapájaš, tu snímač ABS a tu snímač opotrebenia. Potom sem mrdneš naspäť tento plast a hodíš stierač, asi vybavený.